Sa extrémne teším, že vidím Zuzku, ktorá sa na mňa vždy usmievala. Tešila sa, kedy idem. Beach Miukkanen. Beach Miukkanen. Pozri sa, tu nemajú ani človeka na lepidlo. Ja musím držať celý deň. Chýba mi tu asistentka. Ja som asistentka. Niekde sa fláka, je kde? No, problém vyriešený. Šijem, šijem, zaváram, zaváram. Čakal som hocičo, ale toto nie. Duel. Duel. Takéto by mi veľmi išli. Môj frajer sa asi rozíde so mnou. Ešte ma nevidel. Môžeš dýchať nosom? Nie, aj keď mám najväčší nos, aký som v živote mal, neviem dýchať nosom. Dosť ľudia toho Ibiho, nevie dýchať nosom a nevie rozprávať ústami. Poriadne. Všetko mu zavadzia. Vlastne čo má, všetko, čo má na tvári, mu zavadzia. Všetko. Ty máš ľudí na to, aby sa ti šparali nose, to je veľká topka. Dobre, keby som bol škôlkar, tak som absolútny víťaz. Majiteľ sveta. Môj brat mal také dievča, ktoré mu utieralo zadok v škôlke. A ty čo budeš dneska? No ja som dnes Giska a ako vidíte, tuto pán masker Vladko nemá ani predlohu, lebo sníva o nej on každý večer. Ja takže mám Gisku in my mind. Presne tak, takže on normálne bez fotky všetko z vlastnej pamäti. Čau! A s touto ja musím pracovať, s touto šibnutou. Tarabin justice, justice! Tarabin scheme! Ivy, oh, yo, Ivy. Ivy.